Čaute všetci, vítam vás pri novom videu zase z Among Us. Prepačte, že hovorím tak slabo, ale som trochu chorý, takže tak a ideme asi hrať, takže tak a ináč nebudem robiť, lebo mi napísal asi tak iba jeden človek, takže tak a ideme na to. Len si musím nájsť nejaké publické hry, ktoré proste tam sú ľudia, takže ideme na to. Prosím, impostor. Do ničo. No, takže ideme na to. Dúfam, že odhalíme, kto je impostor. No dobre, idem sa pozrieť, či sú tu nejaké tasky, ale asi... To je ale hlupák. Kamo tam sa on ventol? On sa ventol? Kamo tam on to... Kamo, tak toto bol najlepší gameplay roka. Teda čo? No. Dneska ideme proste hrať Among Us. Chcem, aby som bol aspoň raz impostor, ale tu asi nie, lebo nás tam bolo málo. Ale ideme ďalej. Pardon, že som si grgol. Ale použil som si grgol. Tak, ešte... No, už vlastne môžeme ísť. Aha, ešte sa tu niekto pripojil. Ale prosím, budem impostor, prosím. Rád by som chcel byť. Sakra! Ja mám také unlucky, keď reálne nerobím Among Us video, tak stále som crewmate. Ale reálne, keď nenatáčam video z Among Us, tak som stále impostor, ja to nechápem. No dobre, idem sa pozrieť, či ten task môžeme robiť aj takto. Môžeme, ale musíme zistiť, kto je impostor. Nikto sa neventol, dobre. OK, zomrel niekto už hneď na začiatku. No kto to bude? Prečo píše no? Že by to bol on? Ale ja ho asi nedám. Ja dám niekoho inšieho. Ja si typnem napríklad. Dám Kaka. Kamo, kto by sa volal proste Kaka? Akože viem, že to je legendárny hráč z futbalu, ale kto by sa takto tu volal teraz? Že by reálne Kaka? No dobre, ideme ďalej. Ten červený mi prípada inak, to sus. Ale dobre, ideme na to. Kamo, aha, ja som to mohol pustiť tú páku, aha. Ja som hlúp. No okej, ja som si myslel, že to je telo. Ježiši. To niektoré veci fakt vypadajú jak telo, ale nie je to. Reálne ja to nechápem. Nikto sa tu neventol? Nie. Tu sa nikto neventol? Nie. Idem sem. A tu je task. A Max sa tam on. Tam niekto príde teraz. No jasné, Kaka ma zabije. Kaka ma zabije. Či? Nie? Áno? Nie? Nie. Ja som hovoril, že ten červený je impostor. OK. A teraz podľa mňa ten červený napíše, že som to ja. Ja to tak viem, lebo reálne to keď... No jasné, more. Ja tam robím task a on iba, že sa tam ventnul. Ja tomu nechápem proste. Oni ma takedy fakt hlasujú za impostora, aj keď nie som. Ale
To je vlastne hra o klamaní, takže... GG. No, ja tu nie som, lebo vy ste úplne, že hlúpi. A ideme na to. Ideme sledovať toho červeného, lebo on to urobil, on ma zabil. Takže ideme sa pozrieť na neho. Kamo, on sa tam random ventuje a ja chodím za ním reálne. No okej. Spraví niečo či nie. Poď. Počkať, tak to nebol červený? Tak on bol engineer. Tak teraz neviem, kam ja som fakt zmetený. Ja. Tuto... Aj, nechám to takto. OK, len prosím, nech budem impostor. No poď. Kryjú me! Kamu. Vidíte, keď kričím, tak... tak neviem už rozprávať skoro. Že by to bol žltý, že by to bol žltý, že by to bol žltý. Nie, ja to nie som, ja som inžinier, ale dobre. No okej, ideme ďalej. Jo, ináč, ak si budete myslieť, že som teraz impostor, tak nie som, lebo to je nejaký teraz nový update, kde môžeš byť aj, keď budeš aj kryjomý, tak sa môžeš aj ventovať, ale našiel som telo. No, kto to bude? Prepáčte, že tak hlúpo rozprávam, ale proste som bol fakt chorý, takže tak. No a ideme ďalej. Poďte, ja neviem, dám kaku. A je to ten Anton, neviem kto. Jo, by the way, dajte mi odber, lebo ešte 5 odoberateľov a budem točiť stream. Dúfam, že nebudem točiť stream, že budem chorý, ale dobre. Nejako sa to pokúsim a teraz ideme naspäť do videa. OK, čakám. A čakám. Ja, dobre. Kam tu nikto nejde? Už iba jeden hráč. No, tak idem. Zrazu. No poď. No poďme už hrať. Čakajte, musím sa ísť vysmrkať. Chvála Bohu, že ste nevideli ten záber, jak som si vysmekával nos, lebo to bolo fakt nechutné. A nie som zase impostor. Takže... No... Čo budeme robiť? Asi plniť tásky, ale... Idem sa šlapkať v moru. To som proste ja. Idem robiť tak. Kamu to... OK. Mám. A ešte... Dobre. Som jak drog.
OK, ventovať sa nemôžem. Niekto je mŕtvý, ja to idem nahlasiť. Podľa mňa to je on, ten. Ale kamu, kde je kde je toto, kde sa hlasuje? No to už je, no niekto to nahlasil. To podľa mňa bude ten, čo bol pri mne, ale idem hlasovať toho. No počkať, idem sa pozrieť, where's the body? To bude on. Ideme na toho bieleho. Počkať. Ja som dal ničieho Among Usa. Prepáč, ale to som nechcel. Prosím, nech budeš ty. Aspoň. No, to tam nepíše, super. Idem sa pozrieť, nikto. No, za 10 sekúnd takto. To nebudem čakať. Kamo, ja idem preč od neho. OK, idem sem. A je tam zelený, čauko. To je demon. No OK. Toto bude asi posledný gameplay, neviem. Si teraz budem hrať posledný krát, ale dobre, poď. Impostor, aspoň vrátim tomu zelenému karmu. Impostor, OK, idem mu vrátiť karmu. Idem zelenému vrátiť karmu. Idem na to, ešte som shapeshifter. No OK, idem vrátiť zelenému karmu. Ak tam bude iba zelený stať, tak to bude teda. No OK, idem najprv sem, lebo si myslím, že oni všetci odídu. A prosím, nech tam zostane ten zelený. Áno, tam zostal. OK, idem ho zabiť. Ja nemám vlastne kill, super ešte. Tak čakám. Idem sem. Ale ja si nekillnem toho zeleného, nevrátim mu karmu. Idem zabiť tohoto bieleho. No, yes sir! OK. A teraz buď prosím ťa impostor znova. Čo ak sa možno ani nikto už nepripojí, ale poďte už hrať, dajte start. Dúfam, že sa mi to zase nelagil, ten Among Us. Poď. No super, jasné. Poď. Dobre, a teraz chcem vidieť. Čo? OK, asi sa to steklo, ja idem preč. Čus. Tak. A idem ešte vyskúšať nejaký server. Prečo som sa pripojil na jedného hráča? Ja to idem vyvinúť. No OK. Aký je taký dobrý public server? Neviem, či už to aj vyviniem. Ale asi hej, neviem. Ešte sa idem vyskúšať na tento server, ale tam bude málo ľudí, to budeme iba my traja. Takže asi fakt ukončím toto video.